A my pokračujeme ešte pri futbale ďalej. Slovan Liberec si vo finále play-off vybojoval miestenku v druhom predkole Európskej ligy UEFA. Za české mužstvo pravidelne nastupujú aj dvaja Slováci a jeden z nich si svojimi výkonmi v tejto sezóne pýta aj reprezentačnú pozvánku od trénera Pavla Hapala. Martin Kostelník prestúpil z Michaloviec do Liberca v lete 2018. Jeho začiatky na severe Česka neboli jednoduché, no postupne sa etabloval na pravom kraji libereckej obrany a jeho forma gradovala koncom sezóny. Ja som došiel do Liberca ako záložník z Michaloviec, kde sa mi celkom podarila sezóna. A došiel som tam ešte pod trénerom Horňákom. Z začiatku, keď som naskakoval, tak som naskakoval ako záložník. A potom môj prvý štart v základnej zostave bol ako obránca a odtedy sa to so mnou v tom Liberci ťahá, takže odtedy som ten obránca a som rád, že hrávam. No, mne už je asi jedno na akej pozícii. A keby, že si teda môžeš vybrať, sadla ti tá pozícia, alebo by si sa rád vrátil skôr do toho stredu pola? Ten back v dnešnej dobe je super pozícia, pretože chodím stále hore. Mám podporu svojho záložníka, či už je to Pešo alebo Malina, takže tamto je super a je to lepšie, keď útočím ja, pretože ma musí brániť ten môj záložník. Keď neútočím, tak musím brániť aj jeho. 25-ročný rodák z Vranova nad Stopľou má za sebou výbornú sezónu. Liberec obsadil v prvej českej lige 5. miesto a napokon si vybojoval aj miestenku v kvalifikácii Európskej ligy. Som rád, že táto sezóna dopadla tak, ako dopadla. Dostali sme sa do európskych pohárov po dlhšej dobe v Liberci, takže som za to rád, aj keď, ako hovorí, začiatok nebol najžiarivejší, ale ten koniec dopadol asi najlepšie, ako mohol. Je to môj prvý postup, dá sa povedať, do Európskej ligy, takže pocity boli tiež neskutočné. Mali sme už predtým dve šance tam byť skôr, či vo finále zo Spartou, alebo získať nejaké body v tých zápasoch, ale nakoniec sme to dokázali v tom poslednom a bolo to o to krajšie. Kostelníkové meno sa navyše začína spomínať aj v reprezentačných kruhoch. Slovenské mužstvo, vedené trénerom Pavlom Hapalom, čaká na jeseň až 8 súťažných zápasov a český tréner potrebuje mierne rozšíriť káder. Pre touto sezónou by som nečakal vôbec, že dajme tomu štekne pes a teraz sa to fakt otočilo najlepšie, ako mohlo a som rád, že sa moje meno spomína aj v také veci, ako je slovenská repre. V tom Liberci si sa etabloval viac menej v základnej zostave. Si teraz spokojný, alebo možno aj tak poškuluješ po nejakom prestupe a rád by si svoju budúcnosť videla niekde inde? Tak ako každý hráč by sa chcel posunúť niekam vyššie do tých najlepších zahraničných líg, ale ja hovorím, začal som hrávať, som za to rád a človek musí hrávať, pretože to je pre futbalistu najdôležitejšie, aby si udržoval výkony. A tie prestupy a tie omáčky okolo toho, to bude vybavovať a sports management, takže to nechávam na nich a ja sa musím sústrediť len na seba.